skoro niekoľko desaťročí, sa dá povedať, od roku 1993 sa ťahajú súdne spory. Niečo sa už vyriešilo, teda nejaký súdny spor, obec Hodruša Hamre vyhrala, ale vstúpila do ďalšieho súdneho sporu. Rozprávame sa a v najbližších minútach sa budeme rozprávať o lesoch. Lesoch, ktoré patria alebo mali by patriť Hodruši Hamroch. Takže najprv v krátkosti spomeňme celú tú anamnézu, o čo vlastne išlo a o čo vám ide aj v súčasnosti. Treba historicky vlastne si pripomenúť, že ako to všetko vzniklo, prečo to vzniklo a na základe akých dôvodov. Obec Hodruša Hamre, ako každý dobre vie, je zložený z troch obcí, Dolné Hamre, Banská Hodruša a Kopanice. A Banská Hodruša ako taká bola kedysi súčasťou Banskej Štiavnice a v 50. rokoch minulého storočia sa odčlenila od Banskej Štiavnice katastrálne, ale bohužiaľ v tých dobách nie majetkoprávne. V roku 1989, alebo zhruba v roku 1990 a 1991, mesto Banská Štiavnice na základe toho, že bolo Banská Hodruša súčasťou Banskej Štiavnice, tak začali na základe pozemnoknižných vložiek prepisovať, alebo dali požiadavku na kataster, na zápis, ako majiteľ lesných pozemkov v katastrálnom území Banská Hodruša. Môj predchodca našťastie to zbadal a začal, dal podnet na nezákonnosť tohto prepisu týchto pozemkov, nakoľko, ako som už vravil, 50. rokov vlastne boli dosiahnuté to, že kataster ako taký sa odčlenil, ale bez majetkoprávneho usporiadania, takže Hodruša ako taká nevlastnila nič. V zmysle zákona petíc žaloby alebo žaloba bola postavená na tom princípe, že keď sa delia dve obce, tak polovica patrí jednej obce, polovica druhej obci. Obec postavila žalobu, že žiadame od štátu, pretože si je potrebné uvedomiť, že pozemky ako také boli z časti na liste vlastníca Banskej Štiavnice, mesta Banskej Štiavnice a z časti, čo sa nestihli prepísať, tak ostali na liste vlastníctva Slovenskej republiky v správe štátnych lesov Slovenská republika. Preto bolo potrebné žalovať takisto ako mesto Banská Štiavnica a takisto aj štát. Tento proces, tak ako sa dobre uviedlo, trval do roku 2019, kedy nadobudlo právoplatnosť rozsudok a obec Hodruša Hamre ako nástupnícka po Banskej Hodruši sa stala právoplatným podielnikom v jednej polovici všetkých pozemkov, o ktoré sme žalovali. Na základe týchto vecí bolo potrebné rozdeliť. Z časti sme boli majitelia s mestom Banská Štiavnica a z časti so štátom. Ale nakoľko minulý rok, alebo respektíve tento rok, sa udiela to, že Lesy Slovenskej republiky znovu vydali ďalší delimitačný protokol, kde tú svoju polovicu štátu opäť chceli vydať mestu Banská Štiavnica, svoju polovicu. Obec Hodruša Hamre ako taká už tú svoju polovicu zákonne vlastní. Rozsudok súdu ako taký bol v tom zmysle, že my obec Hodruša Hamre sme z každého metra štvorcového sme spoluvlastní. Je to síce dobré pre obec, ale v rámci obhospodarovania je to veľmi zložité, pretože nevieme teraz určiť, pokiaľ sa nerozdelíme, striktne toto budete obhospodárať vy alebo my, tak nevieme zatiaľ určiť. Ale tomu sa dostaneme ďalej. Takže Lesy Slovenskej republiky vypracovali delimitačný protokol, ktorý tú svoju polovicu, kde vlastní polovicu obec Hodruša Hamre a polovicu štát, chce vlastne delimitovať na mesto Banská Štiavnica. My sme toto vlastne už namietali, zase prostredníctvom súdu, že keď už chce Lesy Slovenskej republiky niečo delimitovať, tak v prvom rade by to mala ponúknuť spolumajiteľovi, kde my sme už právoplatný spolumajiteľ, čo sa nestalo. Tak znovu prebieha. Ale chcem vlastne povedať, že tú našu polovicu, ktorú už máme vysúdenú z roku 2019, už nám nikto nemôže zobrať. Už je rozsudok právoplatný, zapísaný, aj na katastri sme zapísaní ako riadny
spoluvlastník. Čiže, ak tomu správne rozumiem, vy chcete v tejto chvíli aj tú druhú polovicu odkúpiť? Minimálne chceme aj tú druhú polovicu, len tam prebehol nejaký delimitačný protokol, zhruba na nejakých 800 hektárov. Len treba si uvedomiť, že 800 hektárov za delimitačnom protokole je cena zhruba okolo 2800 eur, dosť chabým takým náznakom, že taká cena môže byť za 800 hektárov. To je jedna, čo sme namietali, a druhá vec, čo sme namietali, že bez toho vedomia spoluvlastníka niečo delimitovať, alebo darovať, alebo predať, nie je mysliteľné bez toho a predtým, ako sa budú rokovať s obcov Odruša Hámre. Preto sme to dali opäť na súd, ale znovu pripomínam, polovica, ktorú vlastní obec Odruša Hámre, je daná. My vlastne ideme bojovať aj o ďalšie pozemky, ktoré sa jedná. Ďalšou vecou je to, že niečo sme v súdnom procese vyhrali spoločne s mestom Banská Štiavnica, a tak, ako som povedal, so štátom Slovenskej republiky, kde zastupuje Lesy Slovenskej republiky. Na základe týchto vecí bola poslancami zriadená komisia, ktorá vlastne rokovala s mestom Banská Štiavnica o rozdelení zhruba 400 hektárov, takmer 500 hektárov, kde vlastne táto komisia sa dohodla, že, alebo musíme sa dohodnúť, kto bude ktorú polovicu obhospodarovať, tam bolo dohodnuté, ktoré budú obhospodarovať. A vlastne tieto pozemky boli dohodnené najprv týmito komisiami, ktoré dosť ťažko predbiehali, ale našťastie sa dohodlo. A následne to bolo schválené obecným zastupiteľstvom a následne podpísaná zmluva s mestom Banská Štiavnica. Teraz sme vlastne v procese, že žiadame obvodný lesný úrad, že budeme tam my vlastne môcť vykonávať tú lesnícku činnosť, ako je zo zákona daná. To bolo vlastne dohodnuté a bližšie informácie by mohol k tejto veci povedať pán inžinier Bača, pretože je aj riaditeľom našej novovzniknutej SROčky obecné lesy Odruša Hámre. Tak by som rád nadviazal na to, čo bolo pred chvíľou povedané o súdnych sporoch a jednotlivých územiach súdnych sporov. Tak v prvom rade od roku 1993 bolo povedané, bolo v rámci súdneho sporu celé toto územie, ktoré je v podstate farebne vyznačené. Jedná sa o porastovú mapu, v podstate jednotlivých porastov v katastri Banská Odruša, na ktorých do minulého roku hospodárila Banská Štiavnica, respektíve ich podnik, mestský podnik lesy, mestské lesy Banská Štiavnica. Hneď na začiatku si povedzme pre vysvetlenie pre tých divákov, prečo je tá mapa farebná v podstate, tak je to áno porastová. Čo znamenajú tie jednotlivé farby? Sú to nejaké územia, čo sa týka lesov? Alebo... Sú to jednotlivé územia jednotlivých porastov. Je to vyčlenené farebnými plochami. Každá plocha má teda svoju hranicu, svoju značku. A v podstate táto mapa je prílohou programu k bývalému názvu Lesný hospodársky plán, teraz sa to nazýva program starostlivosti o les. V podstate farby nám znázorňujú vek porastov. Hnedá, sivá, modrá farba sú staršie porasty, žltá a ružová farba sú mladé porasty. Mm-hmm. No dobre, tak sa vráťme teda k tomu sporu. O toto celé územie ste sa súdili, ale očividne ste nevysúdili celé územie. Áno, ešte pre orientáciu, aby teda diváci videli, hej, toto je Jalšovská dolina, hej, to je územie Kerlingu, toto je vlastne časť starej Banskej Odruše, teda tu je územie, kde sa nachádzajú Odruské tajchy a kopanice sú nie súčasťou týchto ploch v rámci súdneho sporu. No, v podstate, kopanice sú vyriešené? Kopanice nie sú súčasťou tohto územia, alebo respektíve tohto súdneho sporu, neboli predmetom tohto súdneho sporu. No ale teda koho? Jednalo sa o Banskú Odrušu, respektíve kopanice sú iné katastrálne územie. Aha, čiže to je... No, tu sa jedná o katastrálne územie Banská Odruša. Čiže tú hornú časť. No takže moja teda pôvodná otázka, čo ste momentálne vysúdili? Podarilo sa nám vysúdiť v podstate na... alebo obci Odruša Hámre od teda toho roku 1993
Počas celej tej dekády sa podarilo vysúdiť 50% spoluvlastníctvo na celom tomto území. Na celom území v rámci katastra Banského Odruša, na lesných pozemkoch, tie biele plochy sú nelesné pozemky, buď sú to zastávané plochy alebo trávnaté porasty, tie farebné, o tých sa bavíme, takže na lesných pozemkoch sme spoluvlastníkom, polovičným spoluvlastníkom spolu s Banskou Štiavnicou na tomto území. A na tomto zvyšnom území sme spoluvlastníkom so Slovenskou republikou, so štátom teda. Čiže tá ľavá časť, práve tá Jalšová Kerling, to je to, čo je už uzavreté? Že o tejto sa môžeme baviť, že to je v podstate časť, ktorá je na túto etapu je uzavretá a je tu dohodnuté hospodárenie. Aby som vysvetlil teda všetkým občanom, v podstate na tomto území sme spoluvlastníkom 50% aj v tejto časti, aj v tejto časti. Spoluvlastníctvo, majetkovo sme nič nerozdelili. Rozdelilo sa iba plánované hospodárenie, čo je teda aj starostlivosť o les vo forme výsadieb, zalesňovania, vo forme ťažby, vo forme údržbe ciest. Dohodlo sa s Banskou Štiavnicou, budú hospodáriť na tomto území a Odruša Hámre, alebo obecný podnik, bude hospodáriť na tomto území, to, čo je vyšrafované modrou. Prečo ste sa tak dohodli a boli to jednoznačné rozhodnutia a rýchle dohody? Samozrejme, keď sa rozhoduje o takejto citlivej veci alebo delenie majetku, je citlivé, takže nebolo to až také jednoznačné a také jednoduché, bolo to na niekoľko sedení s rôznou argumentáciou. Hej, boli tam niekoľko variant predložených a prejednávaných. Prečo ste sa rozhodli tak, že horná časť, teda Kerling, bude patriť do hospodárstva Banskej Štiavnice a vy si beriete tú spodnú časť Jalšovu? Ono v podstate aj nadväznosť na územie ako také. Nejakému rozdeleniu dojsť muselo. Buď by sme mali, samotný Kerling nie je predmetom, aby sme to aj vyjasnili, samotný Kerling nie je predmetom hospodárenia, nakoľko ten je vo vlastníctve štátu Slovenskej republiky a v správe Slovenského poľnohospodárskeho fondu. Čiže myslíme samotnú lúku, hej, Kerling? Samotná lúka Kerling, tam vieme, čiže kto je. Biele časti znamenajú čo? Biele časti znamenajú buď zastávané územia, ako teda v Banskej Odruši vidíme, alebo trvalé trávne porasty, ako je samotná lúka Kerling. Takže tá nemohla byť zahrnutá medzi lesné pozemky. Čo sa týka toho teda, že Banská Štiavnica hospodári na tomto území, my stále máme polovičný vlastnícky podiel aj na tomto území. Takže vlastníctvo sme nerozdeľovali. Kde, ako pripomínam, rozdeľovali sme hospodárenie. Čiže povedzme, čo je hospodárenie? To znamená vysádzanie, pílenie? Áno, výsadby alebo zalesňovanie a ťažba, samozrejme. Tá starostlivosť o les, ktorá je definovaná v programe starostlivosti o les. Takže toto všetko bude predmetom činnosti aj obecného podniku, ako aj starostlivosť o odvodnenie alebo teda lesné bystriny a samozrejme lesné cesty. Do našeho územia spadá aj, alebo aj do našej činnosti bude spadať aj starostlivosť o cyklotrasy, respektíve odstraňovanie následkov ťažby. Prečo zrovna sme sa dohodli na týchto výmerách a týchto parcelách? Samozrejme, keď išlo o delenie hospodárenia, tak muselo dôjsť k vzájomnej dohode o tom, že budeme hospodáriť na približne rovnakom území, čo sa týka rozlohy. Ale aj čo sa týka zásob dreva aj nárokov na zalesňovanie. Samozrejme, keď sa jedná, teda, ako som povedal, o delenie, je to proste delenie, o niečo prídeme pri každom delení. No, tu sme nechceli stratiť vplyv alebo teda prístup z Banskej Odruše. To je jedna vec.
A bolo by veľmi zvláštne, keby Banská Štiavnica hospodárila na území, ako je Jalšová, nakoľko majú to aj ďalej. Je to v rámci našeho intravilánu alebo blízkosti našeho intravilánu obce. Ďalšia nadmenosť je taká, že Banská Štiavnica je tu vlastníkom veľkej parcely, tak mali nadväznosť v podstate na toto územie. Dobre, takže toto je vlastne, dá sa povedať, nejako tak vysporiadané aj súdne, aj ste sa konečne dohodli po toľkých rokoch s Banskou Štiavnicou. Jedná sa teraz ešte už vlastne aj o druhý súdny spor, pretože ste napadli tú ďalšiu väčšiu časť, kde vlastne vám neponúkli, tak ako pán starosta povedal, ako spolumajiteľovi pozemkov, vám neponúkli na odkúpu alebo na iné. Skratka, chceli to predať tretiemu subjektu, ktorá je opätovne Banská Štiavnica, čo ste vy samozrejme napadli. O čo sa jedná a ako to teda bude vyzerať? Aj samozrejme na tej mape potom. No, o čo sa jedná, alebo na mape to vyzerá v podstate, jedná sa o toto územie, ktoré je výrazne väčšie ako predmet sporu s Banskou Štiavnicou. Toto bolo vlastne predmetom sporu aj v tom prvom súde so Slovenskou republikou. Tiež sa nám podarilo teda, alebo obci Hodruša Hámre sa podarilo získať polovičné spoluvlastníctvo na celom tomto území. Ako bolo povedané aj pánom starostom, došlo k také veci, že Lesy Slovenskej republiky ako obhospodarovateľ lesných pozemkov vo vlastníctve štátu sa pokúsil delimitovať Banskej Štiavnici tú ich polovicu alebo polovicu, ktorú vlastní štát. Samozrejme, zákon hovorí o tom, že malo by to byť v prvom rade ponúknuté spoluvlastníkovi. Čo sa tak nestalo? My nesúhlasíme s tým, aby to bolo delimitované Banskej Štiavnici. Prípadne máme záujem o tom, aby sme hospodárili na tomto území my, alebo teda, aby sa to ponechalo v hospodárení štátu. Je to predmetom súdneho sporu, do ktorého teda nevidím, nemôžeme zasahovať. To má v rukách obec na čele s pánom starostom. Ako už bolo povedané, stále sme teda polovičným spoluvlastníkom na tomto území, takže aj keby prebiehal ďalší súdny spor dlhšie, nemôže sa stať, že by sme prišli o polovicu tohto územia, kdežto tá už je zapísaná na liste vlastníctva obce Hodruša Hámre. Jedná sa o celkovú výmeru zhruba 1500 hektárov, takže tých 750 hektárov máme na liste vlastníctva. O ďalšie územie teda sa pokúšame ešte bojovať. A prípadne buď sa bude rozdeľovať hospodárenie, teda že my si budeme hospodáriť na svojej polovici, bude sa to deliť podobným kľúčom, ako to bolo v prvom prípade. Neradi by sme delili majetok, neradi by sme prišli o to podielové spoluvlastníctvo v rámci celého územia a preto budeme, ak sa bude dochádzať k nejakému deleniu alebo k nejakým dohodám, radi by sme sa dohodli iba na hospodárení, nie na rozdelení majetku. No dobre, ale v tejto chvíli to ako vyzerá na tomto území, o ktorý sa ešte sporíte, že tam nemôže nikto momentálne siahnuť? Je tam, máte teda polovicu, hej, z každého metra štvorcového, dá sa povedať? Áno. V podstate z každého metra, z každého centimetra štvorcového je to polovica pri bezpodielnom vlastníctve. Ale ide, obecná SROčka, ide niečo teda robiť na tom území? Samotná obecná SROčka nemá právomoc do tohto územia zasahovať, nemôže. Akoľko nebolo to zverené do hospodárenia, ako táto prvá časť, ktorá bola uznesením obecného zastupiteľstva, odozdaná do hospodárenia alebo do obhospodarovania obecnému podniku. To isté bude predchádzať na tomto území. V podstate takýto krok úradný, alebo ako ho nazvať. A zatiaľ k nemu nedojde. Nedošlo teda. Zákon o lesoch hovorí ešte jednu dôležitú skutočnosť. Hospodárenie v lesoch by malo byť nepretržité. Na základe tvorby, či teda lesných hospodárskych plánov, alebo teda po novom programu starostlivosti o les,
ktoré sú na dekádu 10 rokov. Je tu určitý predpis od teda roku 2018 do roku 2027, je v platnosti teda program starostlivosti o les pre toto územie. A hovorí jasne, ktoré kalamity treba spracovať, hovorí jasne, ktorú plochu treba zalesniť, hovorí to jasne, ktorú plochu treba, v akom objeme treba vyťažiť. Samozrejme, za posledné 2 roky sa tu neuskutočnilo skoro nič, až na pár výnimiek, že sa teda ešte mestský podnik Banská Štiavnica pokúsil urobiť nejaké nutné zásahy v rámci porastov, hlavne čo sa týka odvrátenie hmyzích kalamít. Čiže, ale teda ani vy nebudete, kým teda ten súdny spor nejak nerozhodne, nič konať, ale ani nikto tam na tom nehospodári, neťaží. Pokiaľ je to predmetom súdneho sporu, nemal by do toho nikto zasahovať, lebo ani jeden zo spoluvlastníkov sa nedohodol o tom, že kto a koľko a kde bude hospodáriť. Takže pokiaľ k tejto dohode nedôjde, není možné, aby bola ktorá zo strán do toho zasahovala. No, čo sa týka aj tohto prvého územia, Banská Štiavnica už v podstate môže hospodáriť, nakoľko majú zabehnutý podnik, majú na lesnom úrade zaevidované plochy na hospodárenie a tak ďalej. V podstate v rámci nášho obecného podniku stále prebieha tá evidencia toho hospodárenia. Sú to úradné kroky, ktoré proste sa nedajú obísť a treba ich podniknúť. No, radi by sme aj s príchodom nového roka začali teda hospodáriť. Pripravujeme sa na to, už sa na tom pracuje, na ktorom území a kde a v akom objeme by sme mali začať teda pracovať. Radi by sme to začali teda od toho nového roka, od januára. Jasné. To prvé územie, teda ten prvý súdny spor sa ťahal, ja neviem, presne teraz 15 rokov, alebo koľko, kým sa to ukončilo. Vyzerá to isté aj na toto ďalšie územie? Takýto proces, alebo už tam je nejaké... Dúfajme, že to nebude také dlhé obdobie, nakoľko ten les by to asi, myslím si, že by to veľmi ťažko zvládal, nakoľko tie niektoré kalamity sú dosť zlé. Aj zákon hovorí jasne, že to hospodárenie je nepretržité. Takže aj lesný úrad v prípade súdneho sporu určí niekoho na to hospodárenie. Tak ako to bolo doteraz, že boli sme síce v súdnom spore s Banskou Štiavnicou, ale bol určený hospodár mestský podnik Banská Štiavnica. Alebo mestské lesy Banská Štiavnica. Bolo to v podstate také rozhodnutie, ktoré sme museli akceptovať. To obdobie bolo dlhé. Nakoľko teraz nie je zadefinovaný obhospodarovateľ na dosť veľkom území, dúfame, že ten súdny spor bude oveľa kratší. Dobre. No a my samozrejme všetci budeme držať palce, aby sa dostalo za dosť spravedlivosti a samozrejme budeme sledovať ďalší vývoj a ďalšiu situáciu. A ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj za pozornosť.